Vitajte na podcaste na mojom Kompetoide. Moje meno je Mišo Hucko, som autor YouTube kanálu Informatika s Mišom. Tak máme tu ďalšiu časť nášho podcastu a prešiel nejaký ten týždeň od poslednej časti. Som veľmi rád, že sledujete stále môj podcast, vidím, že čísla stúpajú a aj tie časti, ktoré natáčam s firmami, ktoré vlastne majú aj ten vizuál, majú dostatok pozretí, čo ma veľmi teší. A preto som sa rozhodol, že pokračujeme ďalej a prejdeme na trošku technickejšiu tému. Uvidíme, akú bude mať odozvu technickejšia téma. Vnímam to tak, že naozaj tie menej technické témy, kde sa rozprávame o nejakých životných príbehoch, sú zaujímavé. Určite sú, ale ja veľmi rád rozprávam aj o technických veciach a chcem vás aj niečo naučiť aj na tomto podcaste. V dnešnej časti sa budeme rozprávať o open source softveri a konkrétne sa budeme rozprávať o licenciách. Tí z vás, ktorí ma poznáte, viete, že aktuálne pracujem pre firmu Canonical, kde vytvárame veľa takýchto open source nástrojov, veľa open source softvéru. V dnešnej časti budem používať veľa anglických výrazov, ktoré som sa rozhodol, že nebudem prekladať, pretože nemá zmysel ich prekladať, tak sa vopred ospravedlňujem, ak si ich chcete preložiť, tak ich môžete, ale naozaj tie slová majú svoj význam v angličtine ako také, tak budem používať veľa takýchto výrazov. My Slováci sme niekedy veľmi hákliví na túto slovenčinu. Ja pochádzam z Oravy, kde každý má hovoriť pekne po slovensky a meko a tí, ktorí nehovoria, tak sú už takí tí ľudia, ktorí sú pobláznení týmto moderným svetom a podobne. Čiže veľmi rozumiem tomu, ako sa k tomu pristupuje. Tak dneska sa budeme rozprávať o týchto licenciách. Začneme tak veľmi filozoficky, aby ste pochopili, na čo to vlastne je dobré a prečo to chceme mať. A potom sa zamyslíme nad tým, či je dobré mať toho tak veľa. Čiže čo je vlastne free? Veľa sa budeme rozprávať o slovíčku free. Slovíčko free po anglicky znamená niečo iné po slovensky. Free môže znamenať teda slovíčko prídavné meno zadarmo, že je to teda zadarmo, ale zároveň free môže byť aj podstatné meno v zmysle voľnosť, sloboda a tak ďalej. Samozrejme existujú aj iné alternatívy v angličtine, ale čo je podľa vás free, keď sa tak nad tým zamyslíte? Predstavte si, že idete do obchodu a dostanete teda nejaký nápoj zadarmo. Môžete sa napiť tohto nápoju, môžete si ho teda užiť, môžete si s ním zájsť von, vypiť si ho kde chcete, nikto vás neobmedzuje. Čo však nemôžete robiť je ovplyvniť to, ako tento nápoj bude možno chutiť v budúcnosti. Nemôžete ho vy sami zmeniť a nemôžete mu teda dať nejaké smerovanie. Nemôžete len tak prísť za firmou, čo vyrába tento nápoj a povedať vaše myšlienky o tom, ako by tento nápoj mal chutiť, alebo ako by ho mali vytvárať, ako by ho mali distribuovať a podobne. A tak sa zamyslíte, je tento nápoj naozaj free? A free, slovíčko free aj so samotným softvérom je veľmi podobné. Môžeme hovoriť o niečom. Hovorí sa existuje taká frázička, že free as a beer a free as a speech. Čiže free as a beer, čiže free ako zadarmo pivko, hej? A free akože free speech, hej? Že sloboda, voľnosť prejavu. Keď sa zamyslíme nad tým, že čo znamená free as a beer, čiže keď, to je ten príklad, ktorý som spomínal, to je to pivko zadarmo, že idete niekde a niekto vám dá pivo. Fajn, mám pivo, môžem si ho užiť, je pre mňa, je zadarmo, super. Ale nemôžem ho zmeniť, nemôžem ho ovplyvniť, nemôžem ovplyvniť jeho smerovanie. Takisto je to aj so softvérom. Máme software, ktorý je free as a beer, ktorý patrí do tejto kategórie zadarmo piva. Hej. To je software, ktorý je freeware, to je software, ktorý má nejaký trial period, hej, ktorý má nejaké obmedzenie, možno časové a niekedy je to celé zadarmo. Ja som veľkým fanúšikom hry League of Legends a hra League of Legends je kvázi zadarmo, hej, že môžete si ju stiahnuť a môžete sa ju hrať koľko chcete. Krása tej hry je v tom, že vlastne to, že je zadarmo, alebo je zadarmo pre každého. To znamená, že každý, kto si ju stiahne, vychádza z takej istej začiatočnej pozície a môže teda hrať s vami. Čiže hra je zadarmo, je free as a beer. Samozrejme sú tam nejaké poplatky spojené s tým, že môžete si zlepšiť tie veci, čo sú tam, čo nie sú až tak teraz dôležité, ale má nejakú verziu, ktorá je zadarmo, čiže free as a beer. Ale vy nemôžete ovplyvniť teda tú hru, ako bude vyzerať, nemôžete ju upraviť a možno sa vám niečo na nej nepáči, čo je veľmi veľa, čo sa vám na nej nepáči a chceli by ste to zmeniť, ale nemôžete, pretože to nie je tá voľnosť tej hry.
Ďalej, keď sa zamyslíme na tou druhou kategóriou, čiže free as a free speech, čiže keď máte slobodu voľnosť prejavu, tak reálne môžete si povedať, čo chcete, môžete povedať komu, čo chcete a ten niekto vás môže, ale nemusí počúvať, hej. Čiže to je potom ten software, ktorý je tu pre vás v zmysle, že vy môžete zmeniť fungovanie toho softvéru, vy môžete opraviť ten software, vy môžete zmeniť smerovanie toho softvéru. To je ten open source software. A do open source softvéru patrí veľa vecí. Sú to napríklad aj knižnice, ktoré používajú rôzne programovacie jazyky. Je to napríklad aj samotný programovací jazyk je open source software, alebo je to operačný systém. A napríklad keď ja pracujem v Canonical, tak Ubuntu je operačný systém, ktorý je open source software a podobne. OK, niekto potom sa zamýšľa nad tým, že čo je open source software a čo už nie je open source software a k tomu sa dostaneme, OK? Čiže free as a speech znamená, že mám možnosť free as a free speech znamená, že mám možnosť prísť do toho vlastne nástroja, do toho open source softvéru a povedať si, že ja mám nejaký nápad a môžem vám ukázať, ako tento nápad môžete zmeniť v tom vašom softveri a tá komunita tých ľudí, ktorá teda sa zaoberá týmto softvérom, sa môže rozhodnúť, pretože použije vlastne tento váš nápad. Dobre, a teraz keď si to tak vezmeme, hej, že open source software väčšinou je taký, že zajdete na GitHub alebo na nejakú inú stránku, kde sa zverejňuje kód, reálny kód, napísané riadky kódu, ktorý napísal niekto alebo skupina ľudí a vy si ho reálne viete nainštalovať, viete si ho stiahnuť a viete ho začať používať, OK? Keby teda neexistovali licencie, dneska sa budeme rozprávať o tých licenciách vo open source softvéri, OK? Čiže čo sú tie, aké sú druhy tých licencií, aké sú vlastne rozdiely medzi tými licenciami a prečo máme vlastne toľko tých licencií, hej, v open source softvéri. Okay? Čiže predstavte si situáciu, že neexistujú tieto licencie a vy vlastne vydáte tento váš open source software a niekto proste príde a si ho ukradne a začne ho používať. A niekto sa rozhodne, že fajn, to je Mišov pekný open source software, ktorý napísal niečo šikovné, niečo, čo mení svet. Ja si ho teraz zoberiem a idem na tom zarábať obrovské peniaze. OK? A teraz mne ako Mišovi, ja som teda Mišo, hej, mne to môže vadiť a nemusí mi to vôbec vadiť, OK? Čiže mne to môže byť úplne jedno. Ja chcem zmeniť svet a preto chcem, aby ľudia používali môj software, tak som ho zverejnil a je mi jedno, či vy na ňom budete zarábať milióny, alebo nie. To je napríklad príklad toho Pythonu, hej? Python je programovací jazyk, ktorý je teda zadarmo a vy ho môžete používať aj na vaše biznis veci. OK, čiže keď ja teraz mám nejakú firmu, ktorá programuje nejakú webovú stránku, ktorá má nejaký backend a tam beží Python, tak ja si neplatím za používanie toho Pythonu, OK? Ja neplatím Guido van Rossum je teda autor Pythonu a teda jeden z ľudí, ktorý sa podpísal a stále sa podpisuje za tento programovací jazyk. Ja mu neplatím mesačne, OK? OK, a Guido nejakým spôsobom zarába, možno zarába veľa peniazí, ale není to z toho predaja toho softvéru. Ten softvér je na internete. Zajdete na internet, dajte si Python GitHub a nájdete vlastne plno GitHub repozitárov s kódom Pythonu a každý ho môže používať. Fajn. Ale potom sú zase softvéry, kde možno vy chcete zverejniť tento softvér, OK? Ale chcete, aby bol vždy dostupný a všetky derivácie tohto softvéru, čiže každý jeden iný softvér vyrobený z tohto softvéru bude musieť byť tiež open source. Čiže zamyslite sa nad tým. Ja ako autor som vyrobil nástroj, hej, nejaký možno programovací jazyk, nejakú knižnicu a teda chcem, aby všetky iné knižnice alebo iné nástroje alebo iný software, čo používa moju knižnicu, mohli používať moju knižnicu iba vtedy, ak aj oni budú stále open source. A open source znamená, že zverejnia napríklad svoj kód. OK? A tu sa dostávame k prvej licencii. Čo to vlastne je licencia? Kde máte hľadať tú licenciu? Keď máte nejaký projekt, nejaký software, ktorý je na nejakom mieste uložený, napríklad na tom GitHube, tak vo väčšine prípadov sa tam nachádza taký súbor hneď na tej prvej stránke, ktorý sa volá license. Keď zajdete napríklad na Kubernetes GitHub, ja som teraz v Google a napíšem, že Kubernetes GitHub a prvý link bude GitHub, ktorý ma zavedie do Kubernetes a na tej úvodnej stránke tam bude súbor, keď dáte Ctrl+F, že license, s veľkým license. A keď na to kliknete, tak tam uvidíte licenciu. V tomto prípade Kubernetes, to je teda nástroj, ktorý používam, to je úplne jedno, čo to je, má nejakú Apache licenciu verzia 2. OK?
Ale ja ako vravím, niekedy napríklad chcem, aby každý, kto používa môj nástroj, môže používať môj nástroj iba vtedy, keď zverejní svoj kód. A tento druh licencie je tzv. Copyleft licencia. Okay? Čiže všetky licencie open source softwareu delíme na také dve veľké skupiny. Prvá skupina sú tzv. Copyleft licencie a potom sú tzv. Permisívne licencie. Okay? Čiže copyleft licencie sú také, kde vlastne ten človek, ktorý používa, a teraz to veľmi zjednodušujem, pretože ak by sme mali ísť do detailov, fakt to sú právnické detaily a firmy si najímajú advokátov a rôzne právnické firmy, aby ich zabezpečili. A budeme sa baviť o nejakých špeciálnych prípadoch a podobne. A teda ja naozaj iba tak veľmi ľudovo sa snažím vysvetliť tieto licencie a fakt je to veľký bolehlav, keď idete úplne do detailov toho, že čo môžete a čo nemôžete. Ale veľmi jednoducho povedané, copyleft licencie znamenajú, že vlastne ak chcete použiť tento môj originál software, ktorý som napísal a je open source, tak musí ten váš kód zdediť úplne v celú moju licenciu a všetko, čo som povedal v mojej licencii. A vo väčšine prípadov to znamená, že ak je môj kód open source, tak aj váš kód musí byť open source. OK? Čiže môžete na ňom zarábať peniaze, fajn, môžete ho predávať a tak ďalej, ale každý z vašich používateľov si musí vedieť nájsť napríklad celý váš zdrojak. OK? A to sú napríklad práve jedna z týchto licencií, napríklad GPL licencia. To je najznámejšia licencia, ktorú založil človek, ktorý sa volá Richard Stallman. A Richard Stallman je taký veľký hrdina v tomto smere, pretože on založil aj práve neziskovku, ktorá sa volá Free Software Foundation už v roku 1985. Teraz to tu čítam, mám tu Wikipédiu otvorenú, OK? A teda táto vlastne neziskovka zabezpečuje tú otvorenosť toho softvéru. A GPL licencia, to je jedna z tých najznámejších licencií na svete, ktorá je copyleft. To znamená, že ak to, čo sa rozhodnem v mojom softveri, tak každý, kto používa môj softvér, musí toto dodržať. Hej. A GPL licencia je veľký bolehla pre niektoré firmy a veľa biznisov sa snaží obísť projekty, ktoré majú GPL licenciu. Z toho dôvodu, že GPL licencia hovorí, že ak vy používate 10 nástrojov, ktoré každý má svoju licenciu, open source nástrojov napríklad, a len jeden z týchto nástrojov používa GPL licenciu, tak váš projekt musí byť GPL. OK? To napríklad hovorí táto licencia. A teda, keď zajdete na internet, tak zistíte, že svet sa mení, OK? A svet nájde rôzne odbočky, ako vlastne oklamať systém. A ľudia prišli na to, že existuje taký druh softvéru, ktorý sa volá SaaS, čo znamená Software as a Service. OK? A to, čo GPL licencia hovorí, ona hovorí toto, že keď vy používate nástroje, ktoré sú pod GPL licenciou, tak vy ten váš nástroj, ktorý vyrábate z iných nástrojov, musíte zverejniť pod GPL licenciou až vtedy, keď distribuujete váš software. Distribuovať software znamená, že váš software sa dostane k zákazníkom. A to môže znamenať napríklad to, že zverejníte váš repozitár, alebo začnete predávať ten váš software a reálne ten kód sa presunie na stranu toho zákazníka. Teraz už odbáčame do nejakej tej právnickej roviny toho, že čo vlastne znamená distribúcia, nie? A problém tej GPL licencie bol v tom, že pri Software as a Service vy reálne nikdy neposkytujete celý ten váš zdrojový kód tomu vášmu zákazníkovi. To znamená, že nespĺňate podmienku distribúcie a našli sa niektoré firmy, ktoré využili túto fintu a povedali, OK, keďže nedistribujem môj software, pretože Software as a Service ponúka iba nejakú časť toho vášho kódu tomu zákazníkovi, tak to nemusí byť pod GPL licenciou a nemusím zverejňovať celý môj kód Software as a Service, OK. A vtedy Free Software Foundation prišiel na to, pretože prehral niekoľko týchto súdnych sporov a podali si OK, tak my upravíme túto licenciu a prídeme s licenciou, ktorá sa volá AGPL. AGPL akože veľké A, Affero GPL. A táto licencia hovorí, že aj keď sa váš kód alebo časť kódu distribuje cez internet, aj vtedy musí spĺňať teda túto GPL licenciu, OK, aj všetky deriváty, ktoré boli odvodené z vášho softvéru, musia spĺňať GPL licenciu. OK, veľmi zložité, OK, čiže veľmi jednoducho povedané. GPL licencia hovorí, že ak ja používam nástroj, ktorý je typu GPL, tak ten môj nástroj, ktorý používa tento nástroj, hej, ten môj produkt, ktorý používa tento produkt, musí spĺňať tú istú licenciu. Musí tam mať zahrnutú tú istú licenciu. Čiže buď GPL, AGPL, alebo ešte existuje verzia LGPL, ktorá je teda veľmi zjednodušená na použitie. Potom existujú aj iné copyleft licencie, ktoré nájdete na internete.
Nájdete tam napríklad Eclipse a public licenciu, ktorá sa používa v komerčnom softveri často, alebo Mozilla public licenciu. Kľudne zájdete na internet a prečítajte si niečo o tom. A ak sa zaujímate práve o tieto copyleft licencie, tak tie sú tu pre vás. A tu začína tá debata, pretože niektorí ľudia si myslia, alebo niektorí ľudia hovoria, že naozaj ten pravý open source je open source pod GPL licenciou. Hej. Ak ja vytváram open source, tak chcem, aby všetky deriváty môjho softvéru boli open source. Ináč to nie je open source. Hej. Pretože niekedy firmy robia to, že zverejnia časť kódu pod nejakou licenciou a druhú časť kódu majú za platobnou bránou. Ja teraz sa fakt pozerám na veľkú väčšinu firiem v súčasnosti a nebudem teraz menovať, pretože není to o tom, OK? Ale teda to sú tie copyleft licencie. OK, ale aké sú tie druhé licencie? To sú tie permisívne licencie. To sú licencie takého typu, ktoré hovoria o tom, že keď ja zverejním nejaký open source kód, tak ma nezaujíma, čo robí tá druhá strana, ktorá používa môj kód. Môže si ho stiahnuť, nemusí zverejňovať modifikáciu, hej, a môže si to schovať do privátneho repozitáru, môže na tom zarábať, OK, ale ma to vôbec nezaujíma. OK? Medzi tieto najpopulárnejšie permisívne licencie patrí napríklad MIT licencia. MIT licencia podľa toho Massachusetts Institute of Technology, myslím, že tak sa to volá, OK, tá univerzita, OK. Oni prišli s touto MIT licenciou, je to naozaj veľmi krátka, jednoduchá licencia, ktorá nehovorí nič o tom, že akú licenciu musí mať váš projekt, ktorý používa túto vec. Musíte iba spomenúť, že používate tento nástroj niekde a že je typu MIT licencie a môžete ho ďalej používať. OK? A problémom MIT licencie proste prečo existujú ešte iné permisívne licencie? Prečo napríklad není iba jedna MIT licencia a všetci ju nepoužívajú? Je to z toho dôvodu, že napríklad niekedy ten váš kód, ktorý zverejňujete, môže v sebe obsahovať nejaký patent. OK? A MIT licencia nehovorí nič o patentoch. OK? Nehovorí nič o tom, že keď autor využil nejaký patent, keď nejaký prístup, ktorý má zapatentovaný, nejdem sa teraz venovať úplne patentom. Ja si myslím, že v súčasnosti patenty nie sú až tak veľmi populárne, aj keď niektoré firmy, aj pozerám na IBM, hej, napríklad, sú plné patentov a ľudia sa pretekajú v tom, že kto koľko zverejní patentov, OK? Ale problém historický MIT licencie bol ten, že nepokrývala patenty. A tak prišla na scénu Apache verzia 2 licencia, OK? A Apache verzia 2 je v súčasnosti jedna z najpopulárnejších open source permisívnych licencií, ktoré nájdete. OK? Apache licencia 2 hovorí aj o tom, čo sa má stať vlastne s patentom, OK? Že aj ten patent sa vlastne dedí a že vy ho môžete používať a podobne. OK? A medzi takú tretiu najznámejšiu permisívnu licenciu v súčasnosti, ktorú nájdete na internete spojenú s open source softverom, je BSD licencia alebo Berkeley Source Distribution licencia, ktorá má 3 verzie. Pôvodná BSD licencia bola veľmi dlhá, mala 4, myslím, že také odseky, hej, 4 úseky, alebo ja neviem, ako to volá, sekcie, OK? A problémom tej pôvodnej BSD licencie, prečo nebola až taká populárna, je, že tam bola sekcia, ktorá hovorila o reklamách a o tom, akým spôsobom sa pristupuje k advertisingu a keď niekto chcel použiť váš kód, tak musel, keď ste vy vydali váš kód pod BSD licenciou a niekto používal ho vo svojom nástroji napríklad, tak musel veľa tam spĺňať, musel si to prejsť, niekedy musel nájsť aj právnika na to, aby to dávalo zmysel. A tak prišli s BSD 2 a s BSD 3. BSD 2 je vlastne kópia MIT licencie, čiže MIT licencia a BSD 2 licencia sú veľmi podobné, tiež sa tam nespomína nič o patentoch. A potom BSD 3 je vlastne podobná MIT licencii s tým, že zahrňa nejaké tie klauzuly o tom, ako máte pristupovať k obchodnému menu autora. OK? A to v súčasnosti môže byť veľmi zaujímavý problém, pretože poznáte nástroje napríklad Kubernetes, OK? Veľa ľudí vlastne pozná Kubernetes vďaka tomu, že autorom Kubernetesu je samotná firma Google, hej? Že oni prišli s tým, že to zverejnia a teraz veľa ľudí používa vlastne reklamu svojich nástrojov tým, že OK, beží to na Kubernetese a Kubernetes bol vytvorený Googlom, OK? Čiže vy vlastne môžete použiť, a tým, že Kubernetes je pod Apache licenciou 2, ktorá nehovorí nič o obchodnom mene, tak vy vlastne môžete
kvázi používať takýto druh marketingu, kde spomínate meno autora toho pôvodného softvéru, napríklad Kubernetesu, ktorý máte zahrnutý vo vašom riešení, ale vy napríklad s tým Googlom nič nemáte spoločné, OK? A preto BSD 3 je taká trošku iná, ktorá hovorí o tom, že vy nemôžete reálne spomínať meno teda toho autora ako chcete a nemôžete používať obchodnú značku alebo nejaké logá toho autora ako len chcete. OK, a ako si môžete všimnúť, začína to byť celé veľmi komplikované, OK? A presne to je vlastne ten problém tých open source licencií. Niekedy malé firmy začínajú, alebo nejaké malé týmy začínajú s tým, že začínajú používať software, ktorý má kopec licencií a ani nerozumejú tomu, ako to na pozadí funguje. Možno aj vy používate nejaké nástroje vo vašej firme a ste možno nejaký začínajúci startup a tiež vôbec nerozumiete tomu, ako to funguje. A teraz keď sa nad tým zamyslíte, OK, to najdôležitejšie, čo si z tohto videa musíte odniesť, je, že existujú dva druhy licencií. Prvý druh sú tzv. Copyleft licencie. OK? Copyleft licencie znamená, že vlastne ak používate software, ktorý má určitú licenciu, tak váš software musí používať tú istú licenciu. Okay? Čiže musíte zanechať kópiu tej licencie vo vašom softveri. A to môže byť problematické, pretože ak napríklad používate software, ktorý používa GPL licenciu, je veľmi veľa knižníc, okay? Veľmi veľa knižníc, ktorí používajú GPL licenciu, a vy napríklad používate knižnicu pod GPL licenciou, tak ten váš software musí používať GPL licenciu, ináč môžete byť súdení. Okay? A teraz si môžete povedať fajn, že čo to vlastne znamená, že budem súdený a podobne. Zajdite na internet a pozrite si naozaj, že koľko tých súdnych sporov bolo prehratých práve kvôli GPL licencii a práve kvôli ľuďom, ktorí si neuvedomili, ako to vlastne celé na pozadí funguje. Okay? A tá spoločnosť, tá neziskovka, tá Free Software Foundation, založená Richardom Stallmanom, sa práve špecializuje na toto. Pomáha teda týmto open source firmám presadiť si tie ich práva. Okay? A treba si na to dávať pozor. Čiže väčšinou, keď máte biznis, tak sa snažíte obchádzať nástroje, ktoré používajú GPL licencie. Okay? Aj AGPL licencie, aj LGPL licencie. Proste väčšinou obchádzate copyleft licencie a zameriavate sa iba na tieto permisívne licencie. Okay? A čo vlastne týmto chcem povedať? Je veľmi dôležité, aby ste sledovali nástroje, ktoré používate vo svojich projektoch. Pretože veľakrát sa stane to, že ľudia menia licenciu. Že vyjde verzia 1, ktorá je pod jednou licenciou a potom sa niečo stane a zrazu ten nástroj je pod inou licenciou. A teda doteraz sme sa rozprávali iba o open source licenciách. Okay? Skutočnosť je taká, že existujú aj tie ne-open source licencie, tzv. Business licencie. Okay? A niekedy sa projekty robia tak, že sa rozbehnú ako free verzie, okay, na tej free licencii, na veľmi permisívnej licencii a od určitého času potom postupne prejdú na tie platené licencie. A mám aj veľmi špecifický príklad toho, aj príbeh toho, čo sa vlastne stalo, a ja mám vlastne pracovnú skúsenosť aj s týmto. Čiže vo firme sme pracovali s nástrojom, ktorý sa volá teda Seldon. Seldon Core je veľmi super nástroj na nasadzovanie teda modelov strojového učenia do Kubernetes klastru. Veľmi pekné riešenie mal. A on vždy fungoval na tom, že určitú časť kódu mal pod teda Apache licenciou, Apache verzia 2 licenciou, čo som hovoril, že je jedna z najpopulárnejších open source licencií vo svete, ale mal aj teda druhú časť, ktorá bola platená. A akože ja teraz nechcem naozaj povedať, že je zlé mať platený software. Práve naopak. My sme programátori a na to, aby sme vedeli fungovať, aby sme vedeli žiť, aj my máme rodiny, tak potrebujeme z niečoho žiť. OK? A práve to, že tieto veľké projekty, tie najlepšie projekty na svete, softwarové projekty, sú práve open source projekty. Čo si myslíte, čo je podľa vás najlepší open source nástroj v súčasnosti? No, je to Python, OK? Programovací jazyk Python, čo je vlastne celý open source nástroj. OK? Je tu zadarmo a môžete ho používať. Ale to je veľký nástroj, OK? Z čoho žije vlastne Python komunita? No z toho, že veľké firmy platia veľké peniaze práve týmto open source týmom, aby developovali ďalej tento nástroj, riešili bugy a podobne. Nájdu sa biznisy, ktoré práve si vyhradia nejaký projekt, ktorý používajú vo svojom codebase, okay, vo svojom kóde a podporujú ho, aby vlastne sa fixli tieto bugy. Keď ho nebudú podporovať, tak budú používať nástroj, ktorý postupne vymrie. Okay? A preto je úplne normálne, že niektoré z tých menších nástrojov majú free verziu a majú potom aj tú verziu, za ktorú sa platí. Čo však začína byť aj také dosť zaujímavé poslednú dobu je,
že je veľký problém, keď potom ten nástroj prejde napríklad iba na tú business licenciu. A to sa práve stalo s tým Seldon Coreom napríklad, hej? Že oni postupne prešli na BSL jednotku. BSL je Business Source License. OK, Business Source License je biznisová licencia. To nie je open source licencia. Pri biznisových licenciách vy reálne začnete platiť od určitého bodu. OK? Istotne poznáte ten príbeh z Docker for Desktop. OK? Docker for Desktop je zadarmo, ak máte firmu, ktorá má pod neviem koľko zamestnancov, ale ak máte firmu, ktorá má nad niekoľko zamestnancov, tak musíte mesačne platiť. A toto sú príklady tých biznisových licencií, ktorí na jednej strane poskytujú free beer, OK, aby vás dostali do toho platiaceho režimu, pretože keď si vaši softwaroví developeri zvyknú na verziu, ktorá je zadarmo, ktorá je pekná, ktorá je krásna a nebudú bez nej vedieť žiť, tak od určitého momentu potom presvedčia vašu firmu, aby začali ste za to platiť, OK? Ale je veľmi dôležité, aby ste si sledovali tieto licencie, aby ste chápali, čo vlastne tieto licencie znamenajú, OK? Čiže pozor na copyleft licencie, OK? A pozor na permisívne licencie. A pozor na nástroje, ktoré používate, pretože jedného dňa sa môžu zmeniť, OK? A potom to začne byť celé problém. No, ja vlastne čo robím, že keď sa pozriete napríklad na môj YouTube kanál, alebo na môj GitHub, tak repozitáre, ktoré tam ja zverejňujem. OK, ja som bol celý čas, predtým, keď som s tým začínal, som rozmýšľal, fajn, aká licencia bude a tak ďalej. Tak niekedy môžete robiť takú vec, že proste začnete vydávať software bez licencie. OK, sa to volá, že unlicensed software. A veľa ľudí to robí, hej, pretože nevedia, čo sú licencie a ako fungujú. Ale unlicensed software, čiže keď neposkytnete žiadnu licenciu, tak vlastne hovoríte, hej, keď nájdete na internete software, napríklad nejaký GitHub repozitár, ktorý je unlicensed, tak vlastne čo hovoríte tomu používateľovi toho vášho kódu je, že môže s ním robiť čo chce, nemusí spomínať nič, nemusí ani kopírovať teda tú pôvodnú licenciu, ani spomínať, že používa sa tento kód z tej pôvodnej licencie a podobne. Žiadna copyleft, je to veľmi najpermisívnejšia vlastne, najpermisívnejší druh licencie, aký máte. Všetok môj kód, ktorý nájdete doteraz, hej, neviem, či sa to v budúcnosti zmení. Dokonca aj ten kód, ktorý predávam na Udemy, tak nájdete verejne pod môjim GitHub repozitárom a vlastne môžete si s ním robiť, čo chcete. A nemusíte ani spomínať, že ten kód je odo mňa. A rozhodol som, že to tak bude a je to fajn, OK? Pretože není to moje živobytie. Hej, ja tu teraz nie som závislý na tom, že tu predávam nejakým spôsobom, alebo že tu teda vy si budete kupovať nejaký môj kurz a podobne. Robím to iba kvôli tomu, že ma to baví a je to zaujímavé. A možno jedného dňa, keď sa nájde dosť ľudí, ktorí budú pravidelne kupovať ten Udemy kurz, alebo ktorí budú prispievať, tak možno jedného dňa sa tým budem vedieť živiť, ale není to teda ten druh mojej práce. A tým vás chcem namotivovať, ak chcete podporiť môj kanál, môžete sa pridať môjim Patreonom, alebo napríklad si môžete zakúpiť môj Udemy kurz. Ak máte v práci Udemy for Business, tak teraz môj kurz Kubernetesu nájdete aj na Udemy for Business. A teda, tak ako vravím, existujú projekty, ktoré napríklad neriešia licenciu a sú proste unlicensed, sú to open source projekty a môžete ich používať. Ale väčšinou ten profesionálny software sa vždy na začiatku zamyslí. Keď niečo vydávate, hej, sa na začiatku zamyslíte, OK, akým spôsobom chcem pristupovať k mojim budúcim používateľom. Hej, chcem ísť smerom copyleft licencií, alebo chcem ísť smerom permisívnych licencií, kde vlastne im dám väčšiu voľnosť a podobne. Akým spôsobom chcem pristupovať k môjmu obchodnému menu. Okay? Chcem, aby bolo používané v súvislosti s distribúciou môjho softvéru, alebo nechcem. Budú sa v mojom softveri nachádzať nejaké patenty? Okay? V tom prípade, OK, asi by bolo ísť dobre tou cestou Apache verzia 2 licencie. Okay? Alebo pôjdem jednoducho MIT licenciou. To najlepšie a väčšinou ten rule of thumb, čo ja mám, je, keď posudzujem nejaký open source software, alebo keď sa zamýšľam nad tým, či idem stráviť nejaký čas učením sa nejakej novej technológie, napríklad aj v súvislosti s GenAI a podobne, je, že zájdem na ich Git repozitár a nájdem si license file. Ak tam vidím svietiť Apache V2 licencia, tak viem, že je to veľmi dobrý software v tomto smere open source a že dokonca ani nemá copyleft licenciu a že je asi rozumné možno stráviť trošku času a zamyslieť sa nad tým, OK? Ak tam však vidím svietiť GPL licenciu, tak už trošku sa zamyslím nad tým, že či to má zmysel. Pretože musíte si uvedomiť jednu vec. Tie softvery pod GPL licenciou nie sú zlé, je to fajn, ale učím sa software na to, aby som možno jedného dňa použil tieto znalosti vo firme. A moja pracovná skúsenosť z biznisu je taká, že ľudia a firmy
sa vyhýbajú copyleft licenciám a sa vyhýbajú GPL-kovým licenciám. Okay? Keď vidia software s GPL-kom, tak vedia, že ak začnú používať túto licenciu, tak budú musieť aj ich kód spraviť GPL. Okay? A z toho dôvodu nebudú uprednostňovať moju znalosť zo softveru, ktorý používa práve copyleft licencie, ale zamerajú sa skôr na moje znalosti v oblasti permisívnych licencií. Okay? Veľmi málo kto sa možno na to teraz díval a ak prvýkrát počujete o licenciách, tak to celé môže byť veľmi zložité pre vás. A tak, ako som povedal, to najdôležitejšie, čo si musíte odniesť, je, že niektoré softvery chcú zanechať open source a ďalej chcú, aby všetok kód, ktorý bol vytvorený z ich kódu, bol open source a niektorým firmám je to úplne jedno, OK? A tým firmám, ktorým je to úplne jedno, sú tie firmy, ktoré nás väčšinou najviac zaujímajú v biznise a do ktorých sa oplatí investovať čas, napríklad keď sa rozhodujete, či sa chcete učiť alebo nie daný nástroj. OK. A tak to je presne o tom, že dnes sa zamýšľame nad tým, že čo je vlastne zadarmo. Že jedna vec je ten freeware, tá vec, ktorú dostanete zadarmo, ten free beer, okay? Že niečo, čo môžete skonzumovať, čo môžete použiť, čo sa môžete zahrať, alebo napríklad keď používate antivírus, neviem, kto v roku 2024 používa antivírus, okay, ale to je na úplne inú tému, ale práve tieto antivíry používajú tieto free verzie, že si to stiahnete na rok alebo na 2 a príde to preinštalované na vašom počítači, iba vám to zabíja rámku a podobne, OK, to je na inú diskusiu, ale teda to je príklad toho free beer, neviete zmeniť ten antivírus a podobne. Ale potom tu máte aj ten pravý open source, kde vy môžete prispieť vašou znalosťou, kde vy môžete niečo zmeniť a niečo zlepšiť. A na to sú potrebné tie open source licencie, o ktorých sme sa tu dnes bavili. Iba si musíte uvedomiť, že všetky tie licencie, čo som povedal, či už sú to tie copyleft, GPL, AGPL, LGPL, Eclipse, alebo tie permisívne ako Apache V2, alebo MIT, alebo BSD 2.3, alebo Unlicense, okay? Všetky vám umožňujú zarábať na tom open source projekte, hej. To jediné, v čom vás limitujú, je práve to, akým spôsobom budete pristupovať k tomu originálnemu kódu, ktorý používate. Okay? Akým spôsobom budete distribuovať ten váš kód a podobne. Možno naozaj ešte by som sa zastavil, že niektorí fakt sa zamýšľajú nad tým, že OK, keď je toľko tých open source nástrojov, akým spôsobom vlastne môžu žiť títo developeri, akým spôsobom môžu existovať. Však je to zadarmo celé, nájdem si to na internete. Neverili by ste, ale to, že je niečo na internete, že kód niečoho je na internete, neznamená, že to hneď vie každý používať. Veľakrát tá znalosť toho nástroja je to, čo sa predáva. Okay? Tá znalosť je väčšinou v hlavách tých softwarových developerov. Častokrát nájdete open source nástroje, ktoré sú veľmi zle zdokumentované. Okay? Prídu firmy, začnú ich používať a potom nájdu nejaký problém. Okay? A keďže už investovali veľa času a integrácie do toho ich softveru, tak sú ochotné zaplatiť tým pôvodným autorom za nejakú podporu, za nejakú službu, za nejaký servis, OK? A častokrát tieto open source nástroje práve fungujú na tomto, OK? Že sú firmy, ktoré používajú tieto open source nástroje a potom tie firmy platia za nejaké bugfixy, za nejaké servisy, za nejaké nasadzovačky a podobne. Hej. Niekedy, čím menej dokumentácie, tým viac sa dá na tom vyťažiť a podobne. Ale zase je tu taký ten trade-off, že čím zložitejší je ten váš nástroj, tak tá adopcia toho vášho nástroja, ktorý môže byť open source, môže byť veľmi zložitá a potom môže odradiť vašich potenciálnych zákazníkov. Okay? Čiže veľa týchto open source nástrojov zarába práve na týchto službách alebo na firmách, ktoré ich sponzorujú a podobne. Samotný Kubernetes projekt, keď pracujete na Kubernetes projekte napríklad, tak môžete dostávať príspevok za to, že tam niečo naprogramujete alebo že tam niečo fixnete. Ale tie príspevky idú hlavne z tých firiem, ktoré zháňajú ten váš fix, ktorí zháňajú tú feature, na ktorej pracujete a podobne. Samozrejme, ten proces je trošku zložitý, pretože sú tam rôzne komisie a ten schvaľovací proces je dlhý a podobne. Ale to, čo som chcel povedať, je, že naozaj tieto open source projekty práve žijú z väčších firiem, ktoré používajú tieto projekty na pozadí. A najznámejšie softwarové projekty v súčasnosti sú väčšinou tie, ktoré sú open source. Okay? Keď sa pozriete na príbeh Dockeru, príbeh kontajnerov, okay? Všetky tieto kontajnerové služby začínali ako open source projekty. Okay? Alebo Kubernetes, to je jeden veľký, krásny open source projekt. Python, okay? Aj iné programovacie jazyky. Keď je niečo schovaté za platobnou bránou, tak tí mladí developeri sa k tomu nevedia dostať. Preto v súčasnosti vyhrávajú open source projekty. A ak vy máte napríklad nejaký nástroj interný, ktorý si myslíte, že môže byť zaujímavý, pozrite sa práve na tieto open source licencie a možno zvážte to, že či by ste ho chceli zverejniť. Okay? Ale dajte si pozor, aký software používate, aby vás to potom nehryzlo do toho zadku, ako sa hovorí a podobne. OK, dúfam, že sa vám tieto časti páčia, dajte mi do komentáru vedieť, že či ste zašli až sem.
Komentáre pomáhajú YouTube algoritmu propagovať tento obsah aj ku iným ľuďom. Ja už neviem, ako sa dosiahnuť iných ľudí, hej. Ja už som na takom tom plate, hej, že už iba stagnujem a veľmi málo kedy prichádzajú noví ľudia a podobne. Môžete mi pomôcť tým, že dáte odber, like, že ohodnotíte tento podcast na podcastových platformách, kde to sledujete. Všetky sú vylinkované v popisku pod YouTube videom na kanáli Informatika s Mišom, ale taktiež mi pomôžu vaše komentáre. Kľudne stlačte tlačidlo zdieľať a pošlite to vašim priateľom. To pomôže tiež tomuto YouTube algoritmu a podobne, ale to istotne viete. Tak to je na dnes všetko. Nezabudnite dať odber na môj YouTube kanál Informatika s Mišom. Ak ma chcete finančne podporiť, môžete tak spraviť na mojom Patreone, kde som pod menom Informatika s Mišom. Nájdete ma tiež na sociálnych sieťach ako Facebook, Instagram a TikTok pod menom Informatika s Mišom. Ak ma chcete kontaktovať, môžete využiť e-mailovú adresu informatikasmisom, všetko spolu bez medzier, @gmail.com, alebo ma nájdete tiež na sociálnej sieti LinkedIn pod menom Michal Hucko. Ďakujem vám.